Ja sám túto činnosť ani nepovažujem za nejaké špeciálne dobrovoľníctvo. U mňa to bolo také prirodzené, tak ako sa mne v začiatkoch venovali tí skúsenejší parkouristi, tak teraz mám takú až túžbu posúvať tie skúsenosti ďalej. Verím, že vďaka parkouru veľa mladých ľudí našlo zmysluplné trávenie voľného času. Máme tu aj deti z rozvedených rodín alebo zo sociálne slabších rodín a naozaj nevidno medzi tými deťmi rozdiel. Zo začiatku sme bojovali aj s nadávkami, ale máme také pravidlo, že za každú nadávku je 11 klikov, tak postupne všetci pochopili, že nestojí to za to. Dobrovoľníctvo mi veľmi pomohlo, čo sa týka kontaktu s ľuďmi, pretože vďaka tej činnosti, ktorej sa venujem, sa stretávam teda s rôznymi ľuďmi rôznych vekových kategórií a v konečnom dôsledku vďaka aktivitám, ktorým sa venujem, som si našiel aj prácu. A taká asi najznámejšia parkourová hodnota alebo motto je buď silný, aby si bol užitočný, čiže využívať to, čo vieme, na dobré veci.